Ako si nájsť tú správnu partnerku, aby ste ostali do konca života spolu? Alebo toho správneho chlapa, aby ťa ľúbil takú, aká si a naozaj ťa uctieval a tešili ste sa a vlastne mali krásny život? A doteraz ti to nešlo? Tak ti ručím za to, že ti to ani nikdy nepôjde, kým ty neurobiš tieto kroky. Ahoj, tu je David a predtým, ako sa vrhneme na tie kroky, ako vlastne sa zmeniť a ako sa posunúť ďalej, aby naozaj si mohol nájsť tú správnu partnerku alebo toho správneho partnera na celý život, nezabúdaj. Nastavenie-mysle.sk, podcasty do uší, úplne jednoduché audio, ako keby si ma počúval z rádia, nájdeš ma na iTunes, SoundCloud, Spotify, môžeš počúvať, koľko ti chutí. Ale poďme na to, ako nájsť toho správneho partnera. Mal som teraz pár coachingov po Vianociach, kde sa stalo veľa rozchodov, veľa rozvodov. Jednoducho hold, ako keby vianočná doba bola doba rozchodov. Jednoducho poďme ukončiť to, čo máme a ešte pred Vianocami, lebo však nebudeme si kaziť Vianoce tým, že budeme spolu. Chalan bol fakt naozaj dobrý. Bol to milý chlapec ako vyšitý, hej, syndrom milého chlapca na 100%. Ale vo vnútri on nebol zlý, ale nevedel, ako narábať so ženami, nevedel vôbec, ako fungujú ženy, ako funguje ženské myslenie a tým pádom sa stále snažil a nefungovalo to. A mal už za sebou 3, 4, možno aj 5 nevydarených vzťahov, kde naozaj rok a pol fungoval a nešlo to. Takisto aj ženy, keď prídu ku mne na coaching, stále je tam tá istá téma, že oni sa snažia, oni makajú a ten chlap len príde, berie a keď už má toho dosť, zahodí. Stalo sa aj tebe niečo také? A snívaš naozaj o tom, že chcel by si mať tú správnu partnerku alebo toho správneho partnera? Poviem ti rovno, nikdy sa to nestane. Áno, bohužiaľ nikdy. Môžeš sa rovno zakopať, pretože kým ty sa nezmeníš a ty nezmeníš svoju identitu, neexistuje, aby ťa mohol mať niekto rád. Vieš prečo? Lebo ty sa nemáš rád. Áno, ja viem, mega tvrdé slova, ale keď vydržíš ešte chvíľku so mnou, ja ti to vysvetlím, prečo sa vlastne nemáš rád. My sme odmala učení k tomu, aby sme vyhovovali čo najviacej ľuďom, aby sme jednoducho boli v spoločnosti tí fajn. Môžeme byť priemer, nemusíme veľmi vytrčať, ale mali by sme sa snažiť s každým vychádzať za dobre. A to patrí aj do partnerstva. Nemali by sme sa hádať, nemali by sme sa naťahovať, mali by sme byť úslužní, nápomocní a jednoducho fungovať čo najlepšie. A rozdať sa. Doslova do písmena rozdať sa. To bolo to, čo učili mňa moji rodičia. No a podľa toho som si hľadal aj ženu. Čiže ženu, ktorá toto všetko dokáže prijmúť. To znamená zobrať. To, čo ja jej chcem dať. Lenže problém je v tom, že ak ja som rozdával stále zadarmo a nemal som vôbec žiadnu cenu a dúfal som, že keď ja dám dostatočne najavo svoju lásku, dostatočne materiálne darčeky, dostatočne mentálnu podporu, aj vymaľovanie bytu a podobné veci, vtedy ma žena bude mať rada. Lenže ona ma mala teoreticky rada len na úroveň tých činov, ktoré som robil. A keďže ja som nedostával dostatočnú lásku späť, musím robiť viac. A tak som začal stále viac. Lenže to tie ženy prestalo baviť, pretože už som bol stále zadarmo a nemali sa vôbec ani o čo snažiť, ani čo riešiť a stále som pýtal lásku. Prosím, daj mi lásku, ja urobím pre teba toto a daj mi lásku, urobím to a daj mi lásku, urobím to. A tým pádom ja som bol obyčajný vydriduch. Ja som ju doslova do písmena vydieral tými svojimi činmi, aby ona mi dala lásku. No a samozrejme, že ju to potom prestalo baviť, lebo nechcela dávať lásku, keď to bol obchod. A tam nastal ten veľký problém. Keďže ja som sa nemal rád a potreboval som niekoho, kto ma bude zvonku mať rád, aby som sa ja naučil potom mať rád. To znamená, keď ona ma bude ľúbiť, tak bude mať dôkaz, že vlastne som dosť dobrý a tým pádom sa môžem mať rád. A to je ten najväčší kameň úrazu. Ak sa ty nemáš rád, alebo ty sa nemáš rada, tak neexistuje, aby teba mohol mať niekto rád. Lebo si fake. Lebo povedzme rovno, ak ty máš nízke sebavedomie, hej, aj keď v predošlom videjku, čo si môžeš pozrieť tu, som riešil, že sebavedomie neexistuje, ale jednoducho, že máš nízku sebahodnotu a sebaúctu a nevieš, čo je to sebaláska, čakáš to zvonku. A tá druhá osoba to technicky cíti, že aha, tento človek sa nemá dostatočne rád. Ale
aj keby ťa mal úprimne rád, to znamená, že príde k tebe a moja zlatá, ja ťa naozaj ľúbim, aj keď ty sa nemáš rada, ja ťa ľúbim. A ty budeš praktizovať to isté, ten svoj hnoj a kydať na toho partnera, povieš si, ejha, on má ma rád takú, aká som, ale to nemôže byť, pretože ja sama sa nemám rada, ja sa nenávidím, ja nedokážem, ja musím najprv lásku dostať od neho, mne to nefunguje. A podvedome ho odmietneš. A podvedome si stále budeš hľadať dôvody, prečo to nefunguje, prečo nie je ten pravý, prečo vlastne ti nefunguje. A stále budeš si myslieť, ale keď urobím viac, bude to fungovať. To je ten problém. Ty budeš stále praktizovať tú istú tému, tú istú robotu a nebude ti to fungovať. A on, alebo ona ťa potom opustia, pretože to zúfalstvo z teba, čo bude sálať stále viac a viac, bude raz neznesiteľné a povedia dosť. A zas a znova ty ostaneš sám, sama a budeš sa ľutovať, Ježišmarie, ja som sa tak snažil, toľko som robil, tak som makal a nebola to tá pravá. A to je zas a znova späť len k tomu problému, že nemáš sa rád. To znamená, nemáš sebalásku, nemáš sebaúctu. Pretože zamysli sa nad tým, ak by si ty mal naozaj vysokú sebaúctu, že naozaj vieš, kto si, máš svoju hodnotu, vieš, čo chceš v živote dokázať, tak tá partnerka bude len bonus k tvojej ceste. Ale ak ty sa nemáš rád, ak ty si zúfalý a máš nízke sebavedomie, nízku sebavedomie, nevieš vôbec, čo je a ja potrebujem tu, ja vám pomôžem, ja uskočím, ja urobím hento, tamto. Kto má rád takých ľudí, ktorí sú zadarmo? Aj keď dostaneš tričko ku nejakému nákupu, ktoré je zadarmo a máš tam obrovský nadpis, si povieš, oh, paradička, dostal som zadarmo. Ale ceníš si to? Nikdy. Po chvíli ťa to presne baviť a ho zahodíš, pretože to bolo zadarmo. A my si nikdy neceníme tie veci, ktoré sú zadarmo. Jednoducho nie. Nebudeš si to ceniť, ako keď si niečo odmakáš. To znamená, odrobíš. A ak niekto má sebaúctu a sebahodnotu, tak vie, koľko stojí. To znamená, ako keby finančne, koľko musí ten druhý partner zaplatiť v rámci snahy, energie, komunikácie a tak ďalej, aby sme boli spolu. Pretože ak ten partner len vyťahuje z teba tie peniaze, tú energiu, tú hodnotu a ťaha, tak sa na neho vyserieš. A tým pádom sa vyserú aj oni na teba. Pretože ty sa nemáš rád. Lebo ty budeš brať, že tým pádom oni sú fake, lebo vlastne oni ťa majú radi, ale ako ťa môžu mať radi, keď ty sa nemáš rád? To znamená, oni musia byť fake. Lenže ešte pôjdeme hĺbšie a do horších vecí. Keď už teraz ti je zle sám zo seba, fantázia, poďme hĺbšie. Čo ak ti poviem, že si fake riť? Že si fake riť a to ešte viac ťa zaklincuje v tom hnoji, kde si a nikto nikdy ťa už ani nebude môcť mať rád, lebo si fake. Z baliaceho sveta, keď ešte fakt dávno som chodil baliť ženy a učil som chalanov, ako baliť ženy, najväčší problém bol to, že chalani sa ma vždy pýtali, ako to mám urobiť, ako mám sa správať, ako sa mám postaviť, ako mám žiť, ako mám komunikovať, aký mám tón, ako mám sa špárať v nose, ako mám sa škrabať na zadku, ako mám mať hrubú peňaženku a tak ďalej. Lebo chceli hrať toho alfa samca. To znamená hrať toho chlapa, ktorý je príťažlivý, ktorý je šikovný, ktorý má ambície, ktorý má svoje veci. To znamená, kúpiš si drahé auto, ale nemáš absolútne ani na splátku bytu, hej, alebo niečo podobné. To je ten fake, ktorý stále chceli hrať. A keďže hrali, ich herecké výkony boli len na tú úroveň, na ktorú mali vedomosti. To znamená to, čo som im povedal. To, čo som im poradil, ako by to mohlo fungovať. Problém bol v tom, že ono to chvíľu fungovalo, ale potom ich ženy prekukli. A keďže to nemali vo svojej identite, nemali to v sebe, tak tým pádom nikdy nemohli dosiahnuť tie mega úspechy, o ktorých snívali, pretože vo vnútri boli fake. Oni hrali tú osobu. Oni sa hrali na to, že sú machri, že sú borcovia. Neboli vo vnútri. A tým pádom skôr či neskôr to padne. To znamená, ak ty si myslíš, že si hovno, že si fakt sračka, tak jednoducho ja ťa môžem obliecť do čoho chcem, navodňať akokoľvek chcem, spraviť ti účes, bradu, všetko, dať ti najlepšie otváraky, všetky techniky, ktoré poznám ohľadom balenia. Ale ak ty vnútorne neuveríš, že tú ženu dokážeš zbaliť, že si hodnotný chlap, skôr či neskôr sa sabotuješ, strelíš do nohy puch, a jednoducho, ježiš, ona ma odmietla. No lebo si urobil nejakú hovadinu a hral si sa na niečo, čo nie si. To znamená, nepoužil si to, čo som ti radil na tej úrovni tam, kde si teraz, ale skúšal si hrať. A poznáš to. Herecké výkony v nejakom bečkovom alebo cečkovom filme alebo niekde v telke, v seriáli, vidíš, aké sú kvalitné. Že tí ľudia to hrajú. Niekedy sú fantastické, ale niekedy sú ohovne, že si myslíš, Ježiš Maria, to kto obsadil toho herca do tej úlohy? A to isté si aj ty.
ľudia ťa prekuknú, ženy ťa prekuknú, muži ťa prekuknú, že ty hráš, že máš nízke sebavedomie, že jednoducho nemáš sa rada. Ťa prekuknú a tým pádom, že ťa prekuknú, si vrieti. A ty, bohužiaľ, sa utvrdíš len v tom, Ježišmarja, ja som sa tak snažila, toľko som dala a zas to nevyšlo, ja si nezaslúžim chlapa. A toto je seba naplňujúce sa proroctvo. Tým pádom sa utvrdzuješ v tom, že vlastne ty nie si dosť dobrá. Ty nie si dosť dobrý a tým pádom nemáš dôvod sa zmeniť, lebo ja aj tak sa snažím a aj tak to nefunguje. No ale do prdele, keď jednoducho vo vnútri v identite si fakt, že zle nastavený, tak to nemôže fungovať. To ako keby si mal zle nastavený motor v aute a ty stále chceš turovať a ono to nejde. Jednoducho, keď je pokazený motor, potrebuješ ho vymeniť. To znamená, tvoja stratégia na to nájsť tú ženu snov je pokazená a nikdy nebude fungovať, pretože vo vnútri to máš pokazené. Ten vnútorný stroj, tá mechanika, ten software, ten Windows, ten mobil je pokazený. A preto nebude fungovať. Preto potrebuješ ako prvé sa naučiť mať rád sám seba. To znamená prestať sa nenávidieť. Pozrieť sa na seba, prečo sa nenávidíš, prečo sa bojíš ukázať, kto si. Samozrejme, lebo ťa budú ľudia súdiť a ty chceš vyhovať všetkým ľuďom a tým pádom sa snažíš vyhovať tomu a nasadzuješ si tú fake masku. Ako ťa môže mať niekto rád, keď stále máš inú masku, stále si fake a nie si nikdy sám sebou. Jednoducho to nepôjde. To znamená, pozri si kľudne videjko o tom, ako prestať riešiť, čo na to povedia ostatní a skús sa zmeniť. Tam to vysvetľujem ešte viac do hĺbky, ale to je prvý krok. To znamená začať byť sám sebou. Áno, si sračka, OK, nevadí, je to OK, že si sračka. To je prvý krok. Druhý krok, začať sa meniť. To znamená, vidíš, čo nefunguje, tak jednoducho začať sa meniť. Na to, aby si jednoducho dosiahol to, čo chceš. Aby ťa mohla mať tá žena rada takého, aký si. Pretože kým budeš fake, tak ťa nemôže mať rada. To je ako keby 5 rokov sme manželia, 5 rokov sme OK a potom zrazu, moja zlatá, toto, že som 5 rokov bol s tebou, to som hral, toto nie som ja, toto som reálny ja som zúfalý uchylák a jednoducho neviem sceniť sám seba. Ale tých 5 rokov som hral tú postavu. Ja ti ručím za to, že toto je 100% smer na katastrofu. Lebo reálne, keď ty by si bol sám sebou a tá partnerka je sama sebou, zapasujete takto. A je to vybavené. Ale keďže ty si fake a ty si cool a ty si taký nejaký pokrivený kus a ona je tiež ešte pokrivený kus, lebo sa snaží na teba dopasovať. Ako sa dopasujem? A ty si príliš cool na to, ale to zmeníš. Druhá strana. Aha, a ona. Nikdy sa nedopasujete sami na seba. A potom ten vzťah vyzerá takto. Takto ste pokrivené. A čuduješ sa, že ti nefungujú vzťahy. No samozrejme, že ti nebudú fungovať, keď nie si sám sebou. Toto je ono. Toto je ten reálny vzťah. Aby si ty mohol byť sám sebou a nehrať sa na niekoho, kým nie si. Priznať si chybu. Byť sám sebou je technicky ľahké. Len musíš sa upustiť do toho, že čo vlastne by povedali na to ostatní, keby zrazu si bol sám sebou. A to je ten najväčší šok, ktorý zrazu zažiješ. Ľudia budú kúkať na teba. Čo si ďal? Ježišmária. Odhalil sa. To je strašné. Ja som mal roky problémy odhaliť sa, ukázať sa, kto som ja. Hlavne v tom sexe, že mi trčia ramena a mám také kosti, ktoré sú škaredé. Ja som sexoval len a len v tme, preto, aby náhodou partnerka nevidela tento môj nedostatok, lebo potom by ma samozrejme vykopla, ona by nechcela so mnou sexovať. Ja som nechápal, že to vôbec nevadí. Alebo som si ráno všimol, že Viktor ma škrabol, tak teraz by som mohol mať výhovorku, že toto tu škrabnutie spôsobí, že ma ženy nebudú mať radi. Že ma odmietnú, pretože tu som škradnutý, ježišmar, to je zlé, to nebude, tak to budem skrývať. Ale si predstav, ako prirodzene budeš pôsobiť, keď ty budeš stále skrývať to, že si sračka. To znamená, že mám zranenie, že nechcem, aby si to videla. Ako ťa budú brať ľudia, keď sa budeš stále skrývať, stále zakrývať, stále hľadať nejaké pozície, len aby ťa nebolo vidno, zahališ sa a tak to budem rozprávať, ahoj. To nikdy nebude fungovať, pretože stále si fake a chceš zachrániť to, že keby náhodou videla, kto som ja, odmietne ma, lebo však vlastne ja sám seba nemám rád. Sebaláska je naozaj na ďalšie video, možno na budúce natočím o sebaláske, fakt dlhšie video, len ide o ten systém. Toto sú tie prvé kroky, ktoré kým nespravíš, tu nenájdeš tú sebalásku, nemôžeš nájsť tú správnu partnerku. A sebaláska, poviem rovno ako taký malý bonus, sa rovná disciplína. To znamená, ak sa máš dostatočne rád, tak nedovolíš sám sebe to flákať.
Tá sebaláska je ako keby ten tréner, ktorý stojí vedľa teba a ty keď cvičíš, čo ja viem, bicák a dáš 5, už nevládzem. A tréner povie, poď, nebu sračka, dobre, ešte 2. On vidí, no vidíš, 2 ti išli ľahko, ale ešte 2, nie, už nevládzem. A nedovolí ti vzdať sa na pol ceste. Vzdať sa, keď to začne byť tvrdé, lebo sa máš rád. A nechceš si dovoliť, aby si bol naďalej sračka, aby si bol naďalej tým odpadom, za ktorý sa pokladaš teraz. A hlavne u vás ženy, kočky. Viem, že som tvrdý, ale kým vy sa naozaj nebudete mať radi, nemôžem vás mať rád nejaký správny chlap. Lebo ak ty máš sebavedomie na úrovni 2 z 10, nikdy v živote nedosiahneš lepšieho chlapa ako 2 z 10. Čiže prečo by mal chlap mať rád ženu, ktorá sa nemá rada, ktorá sa ničí, ktorá sa zavezuje, ktorá je otravná, ktorá ho ide doslova do písmena, ide z neho vyžobrať tú lásku. Chce sebavedomú ženu. A takisto aj správny chlap, keď jednoducho, ale sračka na dvojke, tak nikdy nenájde osmičku alebo desinu. Ty musíš sa posunúť vyššie a ty začať tú sebalásku a sebadisciplínu praktizovať. A to nie je len o posilke, hej, ako je to dobrý príklad, ale to nie je o posilke, to je o jedle, to je o správaní sa k ľuďom, to je o ambíciách v živote, to je aj o zarábaní, to je aj komunikácia obyčajne aj s tetou Hello v jednote, ktorú pozdravíš a ukážeš, že si ju ceníš. Pretože si ceníš sám seba a tým pádom si ceníš ľudí okolo seba. Ale keď ty si neceníš sám seba, automaticky začínaš súdiť všetkých okolo seba, lebo ja to robím, ja sa necením, tak oni ma budú tiež súdiť, lebo vlastne ja súdim. Tak radšej odsúdim ja aj hneď. No a tá teta Hela je úplne katastrofa. Ona sa minule na mňa pozerala v jednote, ako keby som bol úplne stopro našla túto džubku a ježišmarina si povedal, bože, to je čo za chlapa, porezaný, pokazený, ja by som v živote s takým, vidíš? Dá sa ísť tou negatívnou špirálou, koľko chceš, ale kým ty to nezmeníš, tu v hlave, tak to nikdy nepôjde. A tvoja partnerka ťa nikdy nebude môcť mať rada takého ako si, lebo ty sa nemáš rád. Ešte raz a posledný krát. Naozaj, prvý krok k tomu, aby si našiel tú partnerku alebo toho partnera snov, je, aby si ty mal rád samého seba a ty si ľúbila samú seba. Bez toho to nikdy nepôjde, pretože máš pokazené auto, pokazený stroj a vždy budeš do toho liať benzín, ktorý nebude robiť to, čo by mal. A tá láska, keď ju do seba naleješ, alebo niekto ju do teba naleje, ty ju spotrebuješ a nikam to nepôjde. Prvý krok naozaj, sebaláska a zmeniť svoj pohľad na seba tu na začiatku. A potom to pôjde. Ak chceš s týmto pomôcť, nie je problém. Napíš mi mail, napíš mi správu, daj mi akokoľvek vedieť a ja s radosťou ti pomôžem. Ale ako hovorím, musíme sa stretnúť na polceste. Chcem pracovať len s ľuďmi, ktorí naozaj si chcú pomôcť. Nie len fňukajú a ľutujú sa. Chceš si pomôcť? Chceš a už nevieš ako ďalej? Pokojne, super, napíš a nájdeme nejakú cestu, stretneme sa v strede a s radosťou ti pomôžem to zmeniť. S obrovskou radosťou, pretože toto je moje poslanie, pomáhať ľuďom. Robím to už 10 rokov a budem to robiť do konca života, pretože toto je to, čo ma baví, to, čo ma živí, posúvať ľudí ďalej a naučiť ich zmeniť sa, pomôcť si sám. A preto, dík za tvoj čas a chceš makať samozrejme ešte ďalej, že nechceš so mnou, ale chceš makať napríklad audio, www.nastavenimysle.sk, moje podcasty iTunes, SoundCloud, Spotify, každú nedeľu a každý štvrtok o 7 ráno, alebo stačí ti tieto videjka? Nie je problém, každú nedeľu o 6 sa vidíme tu na mojom YouTube kanále a ja pevne verím, že do ďalšieho videjka sa už budeš mať rád. Aspoň trošku viac, nemusí byť veľa, ale trošku. Pretože toto je tá sebadisciplína, kde si nedovolíš sa flákať a stále sa budeš mať radšej a radšej a radšej a radšej. A neprídu žiadne depky, žiadne problémy, žiadne ataky ani nič podobné, lebo zrazu sa máš rád. A to je čo? Stačí sa mať rád. Dík za tvoj čas a vidíme sa, alebo počujeme sa na budúce.